Ako iste viete, v nasledujúcich dňoch sa chystám dosť netradične otestovať Samsung Galaxy Note 9 a takisto aj nové Galaxy Watch. Pôjdem na skladačke z redakcie Fóny.sk do dedinky Fóny v Maďarsku, vyslovuje sa to Fóň, a stále budem mať pri sebe tieto dva produkty. Takže vetra a dažďa sa nezlaknem nielen ja, ale ani tieto dva výrobky. Držte mi palce, ale ešte predtým som si povedal, že vám skúsim nájsť nejaké lacnejšie riešenia ochrany toho telefónu. Keďže celý rok spolupracujeme s obchodom ipeshop.sk, tak som tam zbehol. Má ho môj kamarát, ktorý mi vždy umožní prehrabať sa rôznymi krytmi, obalmi, púzdrami, všetkým možným a vybrať to najzaujímavejšie práve pre čitateľov Fóny.sk úplne slobodne a povedať, čo si o tom myslím. Vždy sa snažím nájsť nejaké lacné riešenie, takže obal za 6 až 8 eur. Aj taký som našiel, dokonca ho teraz už niekoľko dní používam. Je to tento obal od značky Cafele, ktorá je pre mňa nová. A keď som ho dal na ten telefón, tak som si povedal, že toto je asi to najlepšie, čo vlastne môže aj ponúknuť iPeShop pre Note 9, pretože to je matné, nevidno na tom otlačky. Tuto máme tiež Cafele logo, dobre nahmatateľný vypínač, výborne nahmatateľnú reguláciu hlasitosti a Bixby tlačidlo. Horná stena pekne prekrýva tú hornú stenu telefónu, trošku to aj vystupuje, ale nie úplne, takže tá ochrana toho displeja spredu tu nie je možná, ale samozrejme to platí aj pre to zahnutie. Skrátka, nie je tu nejaké výrazný presah toho obalu nad telefónom. Spodná stena opäť výrez pre audio jack, USB-C konektor, reproduktor a takisto aj pre pero, ktoré keď takto stlačím, tak sa jeho koncovka vysunie viac, než je hrúbka toho púzdra, že nemusíte mať obavy, že by ste to nemohli vybrať. Zadná stena, ako som už spomínal, matná a páči sa mi, že v prípade toho vykrojenia púzdra pre objektívy a čítačku nejde o takéto T-čko, jednotvare, jednoliate, ale je tu bariéra pre odomknutie otlačkom prsta. Takže potom si nezašpiníte ten objektív. Totiž existuje dosť púzdier, ktoré majú vykrojenie práve také jednotné, celistvé v tvare písmena T, kde by som určite tým prstom zbehol určite aj na ten objektív a to by sa mi nepáčilo. Takže toto je 8-eurové riešenie v obchode iPeShop od značky Cafele. Mám tu aj 10-eurový obal, ale keďže som si na ten telefón nalepil už pliešok pre magnetický držiak, tak samozrejme priesvitný obal nebude asi v tomto prípade to najkrajšie. Na druhej strane ja som dosť závislý na tom magnetickom držiaku, je to nenápadné v aute, mám výduchy, ktoré viem priškrtiť, takže tam mi prúdi vzduch, v zime pravdepodobne trošku menej, tam bude vlažný vzduch, v lete, keď je chladný, tak mi krásne chladí telefón, kde je spustené GPS, Spotify, samozrejme Waze, navigácia a tieto veci, takže ten telefón vtedy pracuje naozaj naplno. A ešte to aj nabíjam, nie samozrejme bezdrôtovo, lebo keď tam dáte takýto pliešok, už bezdrôtové nabíjanie nefunguje. On ten telefón vie magnetický držiak aj pritiahnuť trošku, ale keďže je ťažký, tak padne dolu. Samsung Galaxy S8 a S9 s bezdrôtovým nabíjaním dokážete prichytiť na tom magnetickom držiaku aj bez nejakého pliešku. To je moje pozorovanie, taký tip pre vás. Ale samozrejme, keď to dáte už do obalu, tak tam bude bariéra a už to asi padne. Takže keď mám telefón v obale, vždy tam dám tento pliešok. Dal som ho aj sem, nalepil, takže už to možno nevyzerá najlepšie. Ale toto Bazeus Shining Case pre Samsung Galaxy Note 9, classic design, neviem čo by som tu ešte spomenul, je asi najkrajšie riešenie. Má totiž také modré prvky, ale veľmi nenápadné, také lesklé a pekne to ladí práve s tou modrou farbou toho telefónu. Potom v ostatnej časti sú tu nejaké taká textúra, alebo ako to nazvať, je to aj trošku drsné zvnútra, že to naozaj pekne ladí tá modrá, tie modré prvky, lesklé prvky s tým telefónom, s farbou toho telefónu. Predáva sa samozrejme vo viacerých farbách. Opäť, je to asi najviac protišmikové púzdro, ktoré som mal v iPeShope v rukách, teraz včera, keď som tam bol preto. Tu máme otvor samozrejme pre audio jack, USB-C konektor, reproduktor a pero. Všetko ako má byť, dobre nahmatateľný vypínač, takisto aj regulácia hlasitosti a Bixby tlačidlo. No všetko je opäť tak, ako sa mi páči, tiež je tu tá bariéra, takže to naozaj pri odomknutí otlačkom prsta nezašpiníte si ten objektív. Tento Bazeus za 10 eur sa mne páči asi najviac. A potom tu mám ešte samozrejme aj posledný produkt, niečo netradičné, je to perforované púzdro, ktoré by malo uľahčiť ešte to chladenie toho telefónu. Nemám to odskúšané, každopádne je to zaujímavé riešenie, opäť žiadne otlačky prstov, klasické otvory pre audio jack, USB-C konektor, aj to pero. Ja teda asi za víťaza vyhlásim
to Baseus priesvitné Shining Case, to púzdro od Baseusu. Tento Air Case od Nilkinu však nie je vôbec zlý, stojí myslím, že 12-13 eur, takže je to drahšie riešenie trošku. No a to najlacnejšie ma milo prekvapilo, takže nemôžem vôbec povedať nič zlé. Všetky tri púzdra sú celkom fajn, buď budete vyberať podľa ceny, ak podľa dizajnu, ja by som asi vyhlásil za víťaza a za komplexného víťaza práve tento obal, akurát keď už si sem dáte nejaký pliešok. Bude to vyzerať takto, možno nosíte nejakú 20 eurovku, 10 eurovku pod púzdrom v telefóne a nechcete to, aby to bolo vidieť, tak zase samozrejme zvolte radšej potom takéto aj lacnejšie, možno síce menej pekné, ale rovnako praktické riešenie. Toľko odo mňa, ja ďakujem e-shopu, že mi umožňuje takto vám predstaviť aj lacné spôsoby ochrany telefónu, pretože tie originálne púzdra sú veľmi dobré od Samsungu, ale samozrejme sú aj násobne drahšie. Priatelia, ahojte, teším sa na vás v ďalšom videu. Doplňte ma, ak máte nejaké púzdro vy na telefóne a páči sa vám, slobodne prispejte po toto video, aké máte vy overené púzdra. Toto nie je nejaká násilná reklama, že si všetko musíte kupovať iba tam, kde to propagujeme. Možno nám odporúčite aj nejaké iné ochranné riešenia a my budeme iba radi, že sa v ňom dozvieme spolu aj s ostatnými čitateľmi a divákmi. No a sledujte Fonieska aj na webe, na Facebooku, na Instagrame, všade sme a sem tam prispejeme aj niečím iným než takýmto videom. Ahojte.